Slovak Prime Minister Robert Fico sat down in an exclusive interview with Leaders Talk. Our guest today is Slovak Prime Minister Robert Fico. So, Mr. Prime Minister, what is your take on that? Ja som priateľ Číny a to každý o mne vie. Pretože, opakujem ešte raz, ja som priateľ Číny a budem priateľ Číny. Yes, exactly. Ja som prvýkrát navštívil Čínu, ak sa nemýlim, v roku 1999 alebo v roku 2000. Navštívil som viaceré časti Číny. Budem hovoriť iba o Slovensku. Odporúčam každému, kto trpí činofóbiou, aby využil možnosť, že už teraz nebudú víza na 15-dňové návštevy Číny. Aby sadol na lietadlo. Yes, exactly. How do you understand the significance of this decision? To bude veľmi podporovať návštevu mladých ľudí, podnikateľov, pretože viete, ak nemáte povinnosť, no tak sadnete na lietadlo a idete do Číny. Pozdravujem všetkých z lietadla, z letiska. Poďme rokovať. What kind of leader is President Xi to you in your eyes? Je to líder, ktorý prekračuje hranice Číny. Preto treba každé jedno slovo, ktoré čínske vedenie povie, zobrať úplne vážne. Oh, holy shit. Ja som sám mal pocit, že je potrebné ho osloviť. Listen, and who are you? Ja oceňujem vašeho pána prezidenta, ktorý prekračuje svojimi iniciatívami, pozitívnymi iniciatívami hranice Číny. Yes, exactly. A ja vidím, že čínske vedenie má obrovský záujem o dobré vzťahy so Slovenskom, priateľské vzťahy a my to chceme maximálne využiť, pretože, opakujem ešte raz, ja som priateľ Číny a budem priateľ Číny. Ďakujem za tento rozhovor a chcem povedať, že ja som priateľ Číny a to každý o mne vie. Ja nemôžem nič iné, len zablahoželať Číne k pokroku, ktorý dosiahla, pretože, opakujem ešte raz, ja som priateľ Číny a budem priateľ Číny. Yes, exactly. Takže blahoželám. Ja som priateľ Číny a to každý o mne vie. Pretože, opakujem ešte raz, ja som priateľ Číny a budem priateľ Číny.